Volám sa Zuzana. Svoj projekt som robila vlastne vo Francúzsku, v takom malom meste, asi 20-tisícovom, ktoré sa volá, že Sablé-sur-Sart. A mojou organizáciou bolo vlastne mesto, alebo teda radnica. Mojou úlohou tam bolo pracovať v jednotlivých štruktúrach mesta, skôr ako zamerané to bolo skôr kultúrne. A môjim projektom bolo taktiež prezentovať Slovensko a slovenskú kultúru. Teraz, keď to tak zhodnotím a zovšeobecním, tak mi to dalo ako po osobnosti stránke strašne veľa, pretože tým, že to nebolo niekedy ľahké a niekedy som sa fakt musela prekonávať, že och, najradšej by som zbalila kufre a išla. Ale tak ma to nejak posilnilo a potom to boli tie skúsenosti. Naozaj robila som od administratívnych vecí, potom som si vlastne manažovala svoj projekt, svoje aktivity, projekty a tak ďalej. Čiže vlastne, čo sa týka takých nejakých profesionálnych skúseností určite. A potom to bol vlastne jazyk, ktorý som si neuveriteľne vylepšila. Takisto aj angličtina vlastne, tým, že som bola v kontakte s ďalšími dobrovoľníkmi iných národností. A potom to bolo vlastne to cestovanie, to bolo úplne úžasné. To fakt naozaj som precestovala veľký kus krajiny. Dávať si pozor na projekt a dávať si pozor na to, kam. Si to určite predtým preťuknúť. Je človek vlastne nezávislý, aj finančne, aj proste žije sám po väčšine. Aspoň teda ja som bývala sama v byte a som bola finančne nezávislá. A vlastne nejak som si zvykla za ten rok a proste tak, keď som sa vrátila, tak som mala pocit, že potrebujem zostať naďalej nejak nezávislá, tak som proste prišla a našla som si nejaké ponuky a vlastne tam som odoslala moje životopisy s tým, že a, tak skúsim. A myslím, že akože je to fajn, lebo mi volali z niektorých firiem, že ma berú. A myslím, že tomu pomohla aj tie moje vylepšené jazykové znalosti, teda francúzština a angličtina. Čiže to je veľké plus, lebo aj tým, že proste, keď je človek rok sám, nejak sa osobnostne rozvíja a proste potom je taký odvážnejší v tom. Predtým možno by som si neposlala životopis na také pozície, ako som si poslala. A teraz nejak som taká dráva, tak proste som zvyšlo sa mi sebavedomie a teda poslala som si a vyšlo to, tak som rada.